Tak, vítajte na dnešnom stretnutí. Minule, keď sme sa stretli, sme si dohodli podmienky podpísania zmluvy, dohodli sme si termíny, dohodli sme si cenu. My sme vám poslali podmienky zmluvy na pripomienkovanie, zapracovali sme tam určité sankcie, ktoré vlastne teraz ste nám, dá sa povedať, akože neschválili. Chcela by som sa s vami pobaviť, ako už viete, o tých sankciách a potrebujem od vás vedieť, aké máte výhrady k našej zmluve. S tou rámcovou zmluvou, dá sa povedať, môžeme súhlasiť, ale tak ako ste povedali, tu bol jeden bod, s ktorým by som nie celkom súhlasil, a to je tá zmluvná pokuta. A druhá vec, ktorá tam bola, je garancia ceny na 3 roky, tak poďme po poriadku. Tá zmluvná pokuta, máte tam uvádzané 50 000. Štandardné zmluvy na dodávku takéhoto typu v takomto objeme pre iné spoločnosti máme podpísané tiež so zmluvnou pokutou, a tá zmluvná pokuta, dá sa povedať, u všetkých rovnaká, a je to 20 000. Z toho dôvodu nevidím nejaký dôvod, prečo by možno v vašom prípade to malo byť riešené iným spôsobom. Dobre, vaša zmluvná pokuta je štandardná 20 000 a zase prepáčte, u nás je zmluvná pokuta štandard 50 000. Ja si myslím, keď ste, teda predpokladám, že ste seriózny dodávateľ a partner, ktorý bude dodržiavať termíny, tak mu nie je problém akože podpísať zmluvu so sankciami s pokutou 50 000, pretože k tým sankciám absolútne nemusí dochádzať, ak svoje podmienky a termíny budete plniť. To je v poriadku, máme to zabezpečené takým spôsobom, že máte tam vlastne tú požiadavku na tú sankciu dodávka do 24 hodín. Nám tiež dodávajú tieto rohože, nie je to zo Slovenska, je to zo zahraničia. Tiež môže sa stať, že práve na ceste z Nemecka sem do Bratislavy budú nejaké problémy a nerad by som dával nejakú zbytočne veľkú pokutu. Možno by som navrhol také riešenie, že nie aplikovať tú sankciu hneď, ale dajme tomu na nejaké, ja neviem, možno 2-krát, 3-krát, pokiaľ by sa to stalo, tak tá sankcia by bola použitá. Dobre, v pohode, preto ja si myslím, že nie je dôvod si vlastne z vašej strany, ak to robíte v subdodávke, si túto zmluvnú pokutu zapracovať do zmluvy so s vaším subdodávateľom. Môžeme sa dohodnúť na tom, že samozrejme, že nedodržanie termínu na jedenkrát, teda na prvýkrát nebude sankcionované, ale povedzme pri nedodržení termínu za sebou 3-krát, po treťom nedodržaní termínu zmluvná pokuta 50 000. A ak to bude vlastne z vášho dôvodu, teda lepšie povedané, vinou subdodávateľa, môžete si ju uplatniť. Nevidím tam žiadny problém. Ja si myslím, že toto je rozumné riešenie. S tým, že toto by som mohol akceptovať, alebo akceptujem tých 50 000 s tým, že tie po tom treťom kráte, ak by sa to náhodou stalo, čo si myslím, že zatiaľ sa nám to v tej našej praxi nestalo ani raz. Tak musíte chápať aj nás, pretože my si takisto akože budujeme určité dobré meno a takisto ide o to, že keď proste klient vôjde do banky a budú tam rohože, ktoré budú vlastne akože špinavé, nedodržíte ten termín výmeny, tým pádom strácame kredit a vlastne tomuto by sme chceli predísť. Samozrejme, že nechceme, aby tá pokuta bola nejakým strašiakom, ale vlastne je to len taká preventívna akcia. Toto je jedna vec a tá druhá vec, ktorú som spomínal, s ktorou nesúhlasím, alebo mám nejaké pripomienky, je garancia ceny na 3 roky. Tak ako aj v tom prvom prípade, zvyčajne máme garanciu či už na 1 rok a potom prípadne ďalšie predĺženie alebo dohoda. Pokiaľ by ste vyslovene trvali na tom, že žiadate tú 3-ročnú garanciu, tak môže byť, ale s tým, že by sa tam vždy, každý rok uplatňovala inflácia. Myslím, že je to rozumný návrh, s tým môžeme súhlasiť. Ja si myslím, že tým pádom nám nebráni nič k tomu, aby sme tú rámcovú zmluvu mohli uzavrieť. Z našej strany môžem zapracovať vlastne, alebo dopíšem, pokiaľ je tá rámcová zmluva na našej strane, dopíšem tam tú garanciu ceny s tým, že tam bude každoročne sa zvyšovať o tú infláciu, tú zmluvnú pokutu takisto prepíšem a bude tam vlastne po tom treťom kráte, pokiaľ by sa to opakovalo, tak
tá sankcia bude vlastne 50 000. Dobre, takže môžeme naše stretnutie uzavrieť s tým, že sme sa dohodli na cene, dohodli sme sa na zmluvnej pokute, dohodli sme sa na garancii ceny s možnosťou teda navýšenia v inflácie, samozrejme po vzájomnej písomnej dohode a odsúhlasení proste týchto zmien. Ako nám to bude mať zapracované v tej rámcovej zmluve, tú zmluvu vám pošlem. V našej strane už bude tým pádom podpísaná a vlastne budeme už len očakávať spätne vrátenie podpísané za vašu stranu. Kedy môžeme očakávať pripomienky zapracované do tej zmluvy? Ja mám teraz ešte cestu do Banskej Bystrici, cestu ale dám pokyn, aby tieto veci boli zapracované. Prídem na firmu, predpokladám, že zajtra by to mohlo byť podpísané a obratom nám to budem asi posielať. Vyhovuje. Dobre. Ďakujem veľmi pekne. Teším sa na ďalšiu spoluprácu. Pekný deň prajem.